Tentativo de ação de Jaias e estão pedindo. Oi, Pataka. Tentativo de ação de Jaias e estão pedindo novidades. Brawl Stars. O Denis Catupo de Eita. Quem eu vi com o vídeo. Produzir a visão. Os nomes de Edno. Velmi. Alveja Velmi. Os Flash Nuvets. Určite ste zapozorovali, že môj kanál prekročil hranicu 30 odberateľov a na to som si vyrobil aj druhý YouTube kanál, ktorý sa volá GG Gamer. Už je tam vydané aj video z Brawl Stars, takže určite kuknite a dajte tam odber. Takže ľudia, z tohto je krátučkého videa, aby to bolo asi všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, koment, zvonček. Sledujte ma naďalej a ja sa vám teším opäť v ďalšie videa. Čaute.